No tak chceme, na to treba iný nástroj. Toto nejde. Skús to malé. To je potom chceme. Počkaj, vieš čo? Toto je ľahké. Dobré, ale počkaj. S týmto. Aj tu ďalšie dva. To máš do tejto strany. Toto si zoberie. Tu máš Počkaj. jeden a už to je. Ale to sú No, toto bola hodná aktivita presne na tento čas. Ešte keby nám to Aha, jaké pídinky. To musíš si zobrať. Matúš, podáš mi taký maličký. Počkaj, hľadáme. Tu bude tento. Skús ho tam, skús ho. Tady máš špeciálny rozoberací šrobák. Je do toho presne? Dobre, tak teraz ten držiak. A ide to aj bez toho. A nie, tu. Do toho. Áno. Toto je náťaké. Paráda. To je magnet. Aj kombinačky do održí. Jo. Aha, to má dať. Dobre. To má. Práš, toto nejde. Dado má ten držiak? Nie. Kde je ten držiak? Daj. Ja to odmontujem aj takto.